Kysucký prameň pochádza zo severoslovenskej obce Oščadnica, ktorá je na Kysuciach. Tam pôvodná kapela nadšených muzikantov vznikla ešte pred 20 rokmi. Jej hlavným cieľom je zachovať tradície ľudových piesní z oblasti Kysúc s využitím obľúbenej heligónky. Kysucký prameň nahráva svoje albumy a vystupuje na koncertoch pod taktovkou kapelníka Jozefa Smolku. Ten sa snaží o spojenie sviežej speváckej a muzikantskej mladosti s rozvážnou skúsenosťou. Kysucký prameň má na konte už 15 albumov, niekoľko kompletov a patrí k najúspešnejším heligonkárskym interpretom v TV Šláger. Nechajme sa teda unášať spomínanou sviežou speváckou a muzikantskou mladosťou a rozvážnou skúsenosťou. Vážení priatelia, Kysucký prameň!